tomto vstupe vám ukážem náš showroom obklady MR. Nachádza sa na Klimkovičovej 11 v Košiciach na konci sídliska KVP. Všade okolo nás je dostatok parkovacích kapacít a my sme na prízemí v takomto polyfunkčnom objekte. Poďte sa pozrieť. Prichádzam od parkoviska, toto sú naše výklady. Zvonček, na ktorý nám treba zazvoniť, my vám prídeme otvoriť dvere. Vítajte v našom showroome košickom. Toto je projektový stôl, pri ktorom sedíme s našimi zákazníkmi. Všetky naše stretnutia sú predom dohodnuté schôdzky. To znamená, že máme od vás podklady, ktoré nám prišli pred stretnutím a tu už si vieme pozerať v katalógoch to, čo vás zaujíma. V košickom showroome je super vidieť veľkoformátové dlažby v ich skutočnej veľkosti, pretože je problém si to predstaviť veľakrát na základe katalógov, ktoré vidíte. Tuto vidno krásnu textúru, dokonalú tlač týchto vzoriek, týchto dlažíc. Vo vzorkovníku dlažieb máme všetky dlažby z talianskej Mirage. Kedykoľvek riešite nejaký projekt, chcete vidieť naozaj veľkú vzorku, nie len taký malý kúsok, tak máme toto všetko k dispozícii. Veľmi žiadané na trhu sú obklady formátu 60x120. Máme tu asi 70 rôznych vzoriek. Môžete si tu prísť, pozrieť odtieň, štruktúru, dekor týchto obkladov a dlažieb. Showroom Košice na Klimkovičovej 11. Ak vás to zaujíma, dohodnite si stretnutie a radi sa tu s vami stretneme.